To sú, počkaj, ak som dobre zistil, to sú asi zvieratá proste, z ktorého môžete mať mäso. Tieto dva prekrížené mečie sú akoby, ako to povedať, nie dungeony. Možno také dungeony, proste neviem, také maličké, kde sú medvede, tých zabijete a zoberete si napríklad to zbožie, čo oni mali. No ako vidíte, tu sami už je spawnili tí vojaci, tak to vyzerá. Dobre, si dať na kraj. Môžem si postavať iných, postávame si napríklad týchto. Tak a postavíme si ešte jeden domček. Tak, dám ich na prieskum, aby to skúmali, ukážem vám aspoň také tie malé dungeony. Napríklad toto vidíte, je tu nejaký proste Mongol Rider na koni. Tak ja ho teraz zabijem, kúkajte, zabijem ho. Ale potrebujem do môjho kráľa, no toho proste hlavného. Kúkaj, oni ich proste zabijú. Keď ich zabijú, proste toto je ako ich zbožie, tak oni ich proste zabijú, hej. Tak, dobre, a teraz prídem. On ide zobrať ten poklad, ako vidíte, zobere ho a proste dá sa mi mne poklad, no. A tomto je vlastne tá hra, že budete proste takto stávať, musíte obraňovať sa a tak. Tak ešte na čo ukážem, neviem, napríklad ešte také budovy postávam. Dajú sa tu postaviť aj takto opevnenia, to si dám tak na ukážku, dám tunak napríklad a takto, hej. To mi nech mi postáva, napríklad, počkajte, tu mám asi zlého, nie, to je môj, dobre. A tak dáte enter, píšete ľuďom, ja napríklad že čau, hej, neviem, veľký čau, napísať čau, no. Tak, ja neviem, proste, ešte postavám si ešte jedného, prepáčte. Tak, tento mi už stáva opevnenie, v tejto hre opevnenie ako ani moc netreba, ale tak, aha, tu je tiež nejaký dungeon, takže si ho zoberieme. A tam sú tigre. Aha, Snow Leopard, nevadí, tak to zabíja ako nič, kúkajte. Každý ten hlavný hrdina má dačo ako spely, alebo ako to povedať, príde, zabíja aj na ranu. Vidíte, plus 12, to sú, ani poradne neviem čo to je, proste vám to dalo plus 12 dačoho. A on ten poklad proste zobere a máme ho, pridá nám to koruny. Tak. Čo tu máme, proste postávame si ešte dačo, napríklad postávame, čo toto je, to je salón postávame. Uvidíme, čo sa z neho bude stavať. Máme toho nového villagera, postávame, ja neviem, napríklad ďalšiu väž na obranu, dáme ju, tak držám tak je sem. Ako vidíte, to už dostáva, tak klikneme tu a je z toho brána. Tomuto dáme postavať, čo to? Arzenál, to je asi nejaká továrňa alebo dačo, čo odtiaľ, kde sa vyrábajú. Tak, vidíte, že moji spojenci už si stavajú trochu viac ako ja, no, tak maličko. Oni už majú, oni už aj bojujú, tak počkajte pre istotu. Tam pošlem mojich 6 vojakov, nič moc, ale boha. Zelení majú trochu väčšiu armádu, tak ja tu mám ešte nejakých hádam. No mám tu troch, no, čo už no. Proste, neviem, tak dám tam trošku vojakov, aby aspoň nejako pomohli, no. A toto bude asi pre akoby ukážku tejto hry, alebo let's play, taký koniec. Potom dám možno akoby part 2, tam budem nejakú misiu robiť, alebo tak. A inak, tu som vám vlastne ukázal od surovín, hneď som mal asi 20 000 surovín. Ale dá sa tu nastaviť, že proste idete od nuly a všetko si sami musíte, tak to bude asi v budúcom dieli. No tak, a to je asi všetko, tak ďakujem, ak sa vám video páčilo, dávajte odber, lajky, nejaké komenty. A dole pod videom bude aj návod, no stránka na stiahnutie tejto hry, tak čaute.